Dneska vám ukážem niečo, čo je najčastejší problém v týchto zimných mesiacoch na všetkých naftových motoroch, ktoré BMW vyrába od roku 2001 až takmer 2010. Samozrejme v závislosti od modelov. A to je podchladzovanie z dôvodu nefunkčných termostátov. Tento problém spôsobuje zlú alebo žiadnu regeneráciu DP filtra, spôsobuje vyššiu spotrebu a keďže tu nemáme ani kontrolku teploty motora, nie je možné skutočnú teplotu bežnému používateľovi zistiť. Naozaj zistíte to iba slabým kúrením v zimných mesiacoch. Ináč sa auto správa úplne normálne. Pre vstup do skrytého menu podržíme viac ako 10 sekúnd tlačidlo nulovania kilometrov, nezlakneme sa výkričníka. Tak a sme tu. Prvé menu znamená, nám zobrazuje VIN číslo, spočítame posledných 5 číslic VIN čísla, to dávam do pozornosti, že aj vozidlá, ktoré majú 6 čísel, ako napríklad E60, spočítavam iba posledných 5. Tu máme súčet 36. Aby som sa dostal z jednotkového menu, podržím 2 sekundy, zmiznú nuly a môžem teraz rýchlo stláčať až do podmenu 19, kde zadávam kód pre odblokovanie. Ja som už zadal, píše mi log off, ale vy všetci ostatní zadáte požadovaný kód. Ja mám 36, takže stláčam 36. Tak, áno. Ideme do podmenu 7 a tu už vidíme teplotu motora. Tá sa pohybuje 48 stupňov Celzia, čo je žalostne málo, keďže som už prešiel dobrých 50 km. Veľakrát, pokiaľ sú termostaty iba trochu zlé, teplota síce vystúpi na 87 stupňov Celzia, hlavne počas státia, ale ako náhle sa vozidlo dá do pohybu, tak nám teplota klesá. Všetko pod 80 stupňov je už zlé a už sa to odporúča hlavne kvôli DP filtru riešiť. Podchladzovanie termostatu EGR spôsobuje pokles teploty len nejakých 20 stupňov. Hlavný termostat nám dokáže autičko podchladiť aj o 25 až 40 stupňov Celzia. Že vidíme, že máme tam 52, keď sa takto blížime nejakou dedinkou, ale ako náhle sa trošku rozgúľame, stále 54. Do nejakých maximálne 10 km musí teplota dosiahnuť 88. V opačnom prípade je nutná výmena najlepšie oboch termostatov, lebo oba sú chybové, aj EGR-kový, aj hlavný. Tak už nám to padá, už máme 53 iba. Ďakujem pekne a dúfam, že vám návod pomohol.